Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vodný element. Pre znamenia ako rak, škorpión a ryby, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vody. Keď vstupujeme do vodného elementu, vstupujeme do sveta emócií, intuície, vnútorného prežívania a hlbokých energetických pohybov. Jún 2026 prináša vodnému elementu veľmi silnú tému. Čo vo vašom živote ešte stále držíte, aj keď už dávno cítite, že to potrebujete pustiť? Mnohí z vás môžu počas júna cítiť, že sa vo vás otvárajú staré emócie, staré spomienky alebo situácie, ktoré ste sa možno snažili dlhší čas potlačiť. Ale voda nefunguje tak, že emócie zmiznú len preto, že ich ignorujeme. Voda všetko cíti. A práve preto môže byť jún veľmi silným mesiacom uvedomení. Niektorí z vás si začínajú uvedomovať, že už nechcú byť emocionálne vyčerpaní. Že už nechcú zachraňovať všetkých okolo seba. Že už nechcú niesť emócie druhých ľudí na vlastných pleciach. A to je veľmi dôležitý posun. Pretože vodný element má obrovské srdce, ale niekedy zabúda na seba. Mnohí z vás sa počas júna začínajú učiť, že citlivosť nie je slabosť. Je to dar. Ale tento dar potrebuje hranice. Môžete cítiť väčšiu potrebu pokoja, samoty, odpočinku alebo vnútorného ticha. Nie preto, že by ste boli slabí, ale preto, že vaša duša potrebuje regeneráciu. Jún môže priniesť aj veľmi silné intuitívne momenty. Niektorí z vás budú jednoducho vedieť, čo majú robiť. Aj keď to nebudú vedieť logicky vysvetliť. A práve toto je energia vody. Nie všetko potrebuje vysvetlenie. Niektoré veci jednoducho cítime. Mnohí z vás môžu zároveň prechádzať témou vzťahov, odpúšťania, uzatvárania minulosti alebo hlbokého emocionálneho liečenia. Niektoré spojenia sa môžu prehlbiť, iné sa môžu prirodzene vzdialiť. A aj keď to môže byť emotívne, vodný element teraz vedie k očisteniu. Nie preto, aby vám niečo zobral, ale aby vytvoril priestor pre niečo čistejšie. Pretože voda, keď stagnuje príliš dlho, začne byť ťažká. Ale keď sa pohne, začne znovu prinášať život. Mnohí z vás si počas júna začnú viac uvedomovať, že nemôžete stále zachraňovať druhých, ak pritom zabúdate na vlastné vnútro. A toto bude veľmi dôležitá lekcia. Jún vás učí, že láska k druhým musí začínať aj láskou k sebe. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecnú energiu, kolektívne čítanie, vodný element, jún. O čom je jún? Vodný element. Dve karty. Prvá karta odpočinok. Absolútne trefné. Takže áno, mnohí z vás budete prechádzať regeneráciou. To, čo sme si povedali pred chvíľkou. A teda je tu silná energia vody, ale aj veľmi silnej ohňovej oblohy. Takže dva elementy, ktoré sa tu miešajú, nie preto, že by sa mohli, nemôžu sa miešať, voda s ohňom sa nedá miešať, ale jeden vyživuje druhého. Slnko zvyšuje teplotu vo vode a tá neskôr prináša život. A teda jeden bez druhého nemôžu existovať, ale musia byť vedľa seba, nesmú sa miešať. A teda prichádza čas na odpočinok, na regeneráciu. Sú tu delfíny, ostrovy a potom teda naozaj výrazná tá obloha, ktorá je neskutočne krásna, oranžovo-žltá. A teda oranžová farba definitívne reprezentuje
našu sakrálnu čakru, čiže našu vášeň, našu kreatívnosť, našu sexuálnu energiu. Kdežto tieto zelené ostrovčeky reprezentujú našu srdcovú čakru, schopnosť milovať seba a druhých. Emócie ako napríklad odpustenie sebe a druhým. Empatia, súcit. To všetko sú srdcové záležitosti. A sú tu tie ostrovy, ktoré na mňa najviac vplývajú, ako by tu boli viaceré vrstvy v tej srdcovej čakre, ktoré sa budú musieť ustáliť, zharmonizovať na to, aby ste sa mohli rozhodnúť, čo ďalej. Ale to ešte nebude v júni, pretože v júni máte odpočinok. To sa bude diať až ďalšie mesiace, júl, august. Druhá karta je ochrana. Wow, takže ochrana je väčšinou o tom, že niekto niečo nás chráni. Vyššie dimenzie, energie, naši soulmates, bytosti, ktoré už transcendentovali. Sú tu ďalej. Áno, sú to bytosti, ktoré už nevidíme. Nie sú v tejto dimenzii s nami v 3D, ale sú vedľa nás. Neustále nás nasmerovávajú správnou cestou, správnym smerom. A sú to zrejme naši soulmate z minulých životov, preto sa tu ukazuje akoby rytier a máme za ním hrad, pretože je to bytosť, s ktorou sme mali minulé životy. Je tu tá energia, esencia tej energie vedľa nás a slúži nám ako náš sprievodca. Ukazuje nám cestu a chráni nás. Varuje nás pred zlými možno výbermi a treba sa napájať na túto energiu. Každý jeden z nás máme tzv. Anielov strážnych a máme tzv. Sprievodcov. Máme celé týmy týchto energií, ktoré sú neustále okolo nás a pracujú pre nás. 24 hodín, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Toto je de facto a čím rýchlejšie akceptujete túto informáciu, tým rýchlejšie budete mať lepší život. Pretože ja keď si uvedomím, že nie som sama, že neustále tu mne niekto asistuje, že mám celý tím asistentov, ktorí majú iba to moje najvyššie dobro ako hlavný cieľ ich práce a ich bytia, tak potom áno, ja si uvedomujem, ako ja som veľmi dôležitá osobnosť. A ako ja mám veľké šťastie, že takéto niečo sa mi deje, že ja tu mám celý tím, ktorý mi neustále asistuje. To je neskutočné si to uvedomiť a hlavne si to vizuálne predstaviť. Ak si predstavíte okolo seba 10-12 ľudí, ktorí vedľa vás stoja a neustále vám radia, našepkávajú, pomáhajú, tak si poviete, wow, ja sa nemám čoho báť. Ja sa nemám čoho báť. Ja mám 12 bytostí okolo seba. Ja hovorím 12 iba ako náhodné číslo. Niekto má viac, niekto má menej, ale nie je to jeden človek, sú to týmy. Čiže áno, je tu ochrana a pretože máte túto ochranu, môžete si dovoliť teraz nič nerobiť, iba byť. Regenerácia, odpočinok, taká tá tzv. Lenivosť neznamená nič nerobenie. V realite pre mňa, z môjho uhla pohľadu, keď nič nerobím, tak vtedy robím najviac. A poviem to teda polopaticky tak, že keď ja ležím v posteli a meditujem, tak som si istá, že ja produkujem viac práce, než keď si sadnem za počítač a začnem pracovať. Pretože všetko sa deje najskôr v tej meditácii, v tej vizualizácii, v tom vedomom, čo môžem si naprogramovať, ale hlavne v tom podvedomom, čo v podstate si snažím tým vedomím programovať do budúcna. To, že dnes si vedome môžem začať meniť isté programy do budúcna. Nie na dnes. To, ako dnešok dopadne, je výsledok mojich minulých myšlienok. Ale to, ako dopadne môj ďalší mesiac, bude výsledok môjho dnešného myslenia. A teda áno, dnes môžem pracovať na svojej budúcnosti. A teda regenerácia je naozaj o tom, že sa zastavím, že naozaj začnem vedome pracovať s tým, čo ja vlastne v budúcnosti chcem. Čo mi
už neslúži, čoho sa chcem zbaviť a čo mi slúži, čo si chcem nechať a prípadne zveľadiť. Ľudia urobia chybu aj v tom, že stagnujú. Napríklad, poviem teraz úplne trojdimenzionálny príklad muža, ktorý má 60 rokov, pracuje celý život, je to podnikateľ, má istý stabilný príjem a má pocit, že toto mu fungovalo posledných 40 rokov a teda nemusí nič meniť. Pretože je tu istá prediktabilita, je tu istá stabilita v tom, čo robí a má pocit, že takto je to dobré, že takto sa pripraví na dôchodok veľmi dobre a bezpečne. Zrazu ho posunieme 20 rokov dopredu, ten muž má 80 rokov a zistil, že má isté finančné limitácie. A nejde mu to do hlavy, ako je to možné, veď predsa opakoval neustále to isté, mal tú stabilitu a bol na tom fajn. A tu je ten rozdiel. Keď ja neustále robím to isté, a aj keď to môže dnes znamenať stabilitu, dajme tomu zarábam istú sumu, ktorá dnes reprezentuje finančnú pohodu. To neznamená, že o 20 rokov tá suma bude naozaj reprezentovať tú istú finančnú pohodu, ktorú reprezentovala vtedy. Dnes to môže byť niečo iné. Inflácia, rôzne iné veci. Spomeňte si, ako ste žili 20 rokov dozadu a ako žijete dnes. To je dlhá doba. Menia sa priority, menia sa mnohé veci, politický, sociálny, akákoľvek úroveň života, všetko sa mení, všetko má svoj rast a progres. A teda áno, ak ja si myslím, že istý stabilný príjem mi zaručí stabilitu tú istú ako kedysi, tak sa mýlim. Rast znamená, že áno, to, čo mi vyhovuje, to si nechám, ale ja neustále musím pridávať ďalšie elementy, aby som si zaručil to pohodlné miesto. Lebo to, čo dnes vnímam ako pohodlie, nemusí byť platné o 10, 20, 30 rokov. Pravdepodobne to nebude tak, pretože to vieme na základe už vlastnej skúsenosti, že áno, pred 20-30 rokmi to vyzeralo inak a pohodlie bolo inak definované, ako je definované dnes. Takže toto sú hlavné témy mesiaca pre vás. Ste chránení a teda môžete si odpočinúť a teda môžete si všetko dobre zvážiť, čo ja vlastne chcem si nechať, kde ja stagnujem, znamená to iba opakujem to, čo mi funguje, ale cítim sa zatiaľ komfortne, ale už musím rozmýšľať nad tým, že OK, mala by som si otvoriť aj iné dvierka, istý ďalší backup plán, pretože toto nemusí byť platné o 10, o 20, o 30 rokov. OK. Poďme ďalej. Takže prosím, ukážte nám, o čom bude tento mesiac pre vodný element. 4 karty, jednu na každý týždeň júna. OK. Wow. Koniec dobrý, všetko dobré. Takže pozrieme sa na to, čo sa bude diať s touto kartou, ktorá je v reverze a ostáva. Prvá karta. 7 mečov. 7 mečov. Meče celkovo v tarote sú silná mentálna energia. Všetko o našej mysli. A povedali sme si, že áno, naša myseľ skutočne diktuje našu realitu. Na čo myslím, to som. A ako sme povedali predtým, na čo myslím dnes, je to, čo niekedy v blízkej budúcnosti zažijem ako svoju realitu. A teda je dôležité si kontrolovať myšlienky a neustále pracovať na tom, aby som rozmýšľala pozitívne a tým pádom mala ten pozitívny výsledok v živote, ktorý chcem mať, po ktorom túžim. Takže 7 mečov je karta istej zrady, niečo, čo sa deje o mne, bezo mňa, za mojím chrbtom.
Niečo sa deje za mojím chrbtom. Ona to cíti, preto sa trošičku tak nahýba, aby jedným takým kúskom oka zistila, čo sa tam vzadu za mnou deje. Ale nechce sa úplne otočiť. Nechce tým ďalším ľuďom, osobám ukázať, že to vidím, ale cíti. Toto je tá emócia, to je ten vodný element. Ona cíti, že niečo sa za jej chrbtom deje. Ide rovno dopredu, je otočená chrbtom, ale áno, je zvedavá, ale je veľmi diakritická. Nechce ukázať, že to vidí, len to cíti. Len to cíti, ale nevie to presne definovať, preto je tu silný ten mesiac, že čo presne sa deje za jej chrbtom, ale niečo jej tu emočne nesedí. Aj keď je to mentálna energia, stále je to o tom, že nasleduje taký ten svoj vnútorný inštinkt. A my sme si povedali, že v júni áno, veľakrát sa stane mnohým z vás, že začnete niečo robiť automaticky alebo inštinktívne a bude to tá správna cesta. A toto je veľmi podobné. Ona inštinktívne iba vie, že niečo nie je OK. Ale nevie to pomenovať, ešte nevie to definovať, len to cíti. A mentálne to vie dekodovať, že je to negatívne, ale nevie tomu dať názov. Nemá dôkazy ešte o tom. Nemá to čisto jasne usporiadané v hlave, že toto sa deje. A teda u každého to bude niečo iné. Môžu tu byť intrigy v práci. Môže tu byť partner, partnerka, ktorí nie sú úplne košer, hrajú na dve strany. Môžu to byť nejaké klebety. Môže to byť nejaký biznis partner, ktorý vám hovorí, že áno, toto sa mi páči, tvoj návrh a tak ďalej a za chrbtom povie, toto je hrozné, on sa rúti sa do záhuby. Respektíve môže vám niekto povedať, že chce s vami spolupracovať a pritom to tak nemusí myslieť. Prípadne niekto vám môže chcieť ukradnúť váš know-how alebo spôsob, akým fungujete. U každého inak je to kolektívne čítanie. Niečo sa tu deje za vašim chrbtom a nie je to pre vaše dobro. Pozor, toto je negatívna energia, nie je to pre vaše dobro. Deje sa to proti vám, o vás bez vás a nie je to príjemné. Ničomu dobrému to neslúži. Či už sú to klebety, intrigy, alebo niekto naozaj zbrojí, aby vás v nejakej vašej pozícii oslabil, alebo v romantických vzťahoch je to naozaj to, že niekto si robí niečo iné, niečo, čo nie je v súlade s vašou dohodou, s vašim kontraktom, s tým, v čo vy veríte, s vašimi princípmi. A toto je hneď prvý týždeň júna. A teda naozaj nesnažite sa v tom niečo urobiť, pretože to neviete definovať, neviete presne, čo to je. Takže 9 prútov v klasickom tarote je to o tom, že áno, to moje bremeno sa skoro končí, ale ešte mám nejakú krátku cestu pred sebou, kde ho musím dotiahnuť do konca. Vy si poviete teraz, ten druhý týždeň júnový, že ja tu nemusím žiadne bremeno ťažké nosiť. Toto je iná osoba, je to niekto iný alebo osoby, ktoré proti mne zbroja. A teda ja tu nebudem zasahovať, pretože ja neviem presne, o čo ide. A takže to nechávam to na vesmíre a idem s prúdom. Nie je to jednoduché, cítim to, že je to záťaž, cítim, že je to negatívne, ale tým, že o tom nič viac neviem, nechávam to tak. Nech sa to vyrieši samo. To je tá regenerácia. Nebude tu akcia, ja zastavím sa a poviem si, OK, mám tu ochranu zhora, mám tu tých strážnych anielov a teda nemusím ja zasahovať do tohto, ale viem, že sa to deje. A automaticky toto, že to odovzdávate vyššej sile, že to odovzdávate tým svojim ochráncom, tým svojim tímom, ktorí vás chránia, tak automaticky sa z vás stáva v 3. týždni kráľovná prútov. Silná energia zdravej, sebavedomej ženy, vodcu, lídra, manažéra, človeka, ktorý je nad vecou a ktorý je víťazom, je úspešný. A to jedno, či ste žena alebo muž, vy ste v energii kráľovnej prútov. Kráľovná prútov je zo všetkých kráľovien najkrajšia. Kráľovná prútov je naozaj podnikateľka, nezávislá, vie, čo robí, má zdravé sebavedomie, silná ohňová energia. A tu bol tiež lev, tu je tiež ohňová energia, je to jún
A vy ste vodné, pozor, vy ste vo vodnom elemente, ale predsa je tu tá ohňová energia a to bolo presne to, čo sme videli tu že je tu veľa tej ohňovej energie. Táto prvá karta, tá žlto-oranžová. Povedali sme si o oranžovej. Je to tá karta vášne, intimity, sexuality a tvorivosti, kdežto solar plexus je o zdravom sebavedomí, chuti, vôli do života, manažerské schopnosti a to presne čím je táto kráľovná prútov. Kráľovná prútov je definitívne solar plexus v harmónii. Veľmi krásna energia, ale je to presne o tom, že sa nesmiete do nej miešať. Máte ju len z diaľky pozorovať, ako tieto delfíny neskočia do toho neba a nebudú sa kúpať v tej oranžovo-zlatej energii, pretože tá by ich popálila. To je ohňový element. Ostanú v tom svojom elemente vodnom. Inak delfíny sú symbolom planéty Sirius, takže možno niektorí z vás ste tu semiačka Sirius planéty. A teda áno, je to o tom, že si udržiavam to svoje miesto, ten svoj element, som v tej vode, ale iba pozorujem tú oblohu, pozorujem tieto energie, stále nič nerobím. Spolieham sa na tú ochranu z ďalších dimenzií, ktorá mi tu je k dispozícii a ktorá ma doslova ako závoj prikrie na tento mesiac. Pred týmito energiami, ktoré neviem presne definovať. Na konci mesiaca je tu cisárovna. Cisárovna je ultimátna, feminínna, výživná energia. Je to kráľovná kráľovien. Táto v sebe má zahrnuté všetky 4 kráľovné. Kráľovnú prútov, kráľovnú pohárov, kráľovnú mečov, aj kráľovnú minci. Čiže cisárovna je top výživná, krásna energia, veľakrát sa spája s Matkou Zem, s Pannou Máriou, rôzne energie, Isis a tak ďalej. Je to ultimátna feminínna energia, ktorá je veľmi plodná, veľmi kreatívna, pretože rodíme nielen deti, ale rodíme aj myšlienky, idei. Je to energia, ktorá naozaj dáva a prijíma v harmónii. Vie, čo chce, ide za tým, je asertívna, je úspešná, je krásna, je zdravá, väčšinou býva aj tehotná, pretože áno, je plodná. A teda je silne spojená so zemskou energiou. Takže je tu také uzemnenie, je tu doslova také zbieranie tých plodov tej mojej nečinnosti. Pretože odo mňa je teraz vyžadované nič nerobiť. Od vás je vyžadované doslova v júni nič nerobiť, vodný element. A ako výsledok za to vaše nič nerobenie je tu ohodnotenie, že všetko vám bude absolútne dané za vás vo váš prospech na konci mesiaca. Cisárovna je top. Nedá sa ísť vyššie. A teda budete sa cítiť koncom júna absolútne úžasne, hlavne preto, že ste sa dostali do tej regeneračnej energie, že ste nabrali energiu a naozaj už ten 3. týždeň budete mať pocit, že ste na vrchole, ale to stále ešte nebude ten istý pocit ako 4. týždeň, kde budete totálne top. Wow. Absolútne wow. Predstavte si, že tu máte nejaké ocenenie za váš výkon. Napríklad, keby sme šli na Oscary, že tu máte najskôr tie Grammy Awards a tu máte, to sú tie Golden Globe a potom tu je Oscar, hej? Čiže Golden Globe a tu je Oscar. Čiže absolútne úžasný 3. týždeň, ale neskutočne úžasný 4. Presne tu je ten posun vpred a vyššie sa ísť nedá. Pozor, vyššie sa ísť energeticky nedá. A to je jedno, či ste žena alebo muž. Poďme ďalej, prosím spieť, aká teda je tu rada, čo radíte kolektívu. Vodný element jún. Presne, observer. Vy ste teraz len čisto sledovateľ. Vy máte iba všetko sledovať z diaľky, nič nerobiť. Presne. Wow, ďakujem, Spirit. Sme úplne top na tomto čítaní. Sme perfektne energeticky dekódovali odkaz a to ma veľmi teší. Druhá karta sú stavebné kocky a to je presne o tom, že tým, že ja budem iba sledovať a nebudem na to reagovať, nebudem aktívne zasahovať do týchto energií, nech sa krásne utrasú samé,
Tým ja budem nad vecou a tým si robím základ pre tvorenie lepšej budúcnosti. Prečo ja vlastne mám tieto základy? Keď ja si základy dobre postavím, a či sú to základy môjho vzdelania, moja alma mater, alebo je to môj vzťah, ak ja staviam niečo na dobrých základoch, zaručujem si, že sa mi to nikdy nezrúti. Kdežto, ak som si aj vzťah stavala na zlých základoch, zlých princípoch, tak sa ten vzťah zrúti ako väža, ktorá sa postavila na zlých základoch, na zhnitých základoch. To je tá stagnujúca voda, zhnitá voda, o ktorej sme hovorili na začiatku. Čiže tu musí prísť život, tu sa musia isté veci prestaviť od začiatku, tu niečo sa musí zrútiť, aby niečo nové sa mohlo postaviť. Ale nevyžaduje to od vás žiadnu akciu, milé dámy a páni. Vy ste len observer, sledovateľ. Nič iné. Ste pasívnym sledovateľom všetkých tých udalostí, ktoré sa budú diať v júni, a čím pasívnejší budete, tým lepší výsledok očakávajte do vašej budúcnosti. Wow, takéto čítanie si ja definitívne vyhlasujem za seba, za svoje, pretože je krásne nič nerobiť a v podstate neskôr zistiť, že toto bolo to najdôležitejšie, čo som kedy mohla urobiť. Niekedy žiadna investícia je najlepšia investícia, ako sa hovorí v biznise. A toto je presne to isté. Niekedy žiadna akcia je tým najlepším, čo môžete v danej situácii urobiť. Absolútne úžasné. Takže tento mesiac naozaj nie je o tom, aby ste všetko kontrolovali. Je o tom, aby ste si dovolili cítiť a zároveň si chránili svoj vnútorný pokoj. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednávať u mňa Reiki liečby na diaľku. Video o Reiki o chvíľku uvidíte na tejto obrazovke vľavo hore. Pozrite si, pretože sa tam v tomto videu dozviete viac o tom, čo je Reiki, pre koho je určené a ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov pomocou Reiki, dejú sa v online spojení, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy Reiki a kurzy tarotu, ktoré bežia v plnom prúde. Samozrejme, môžete si všetko prečítať viac, naštudovať viac na internete. Mám web stránku www.siriustarot2020.com. Je v slovenčine a v angličtine, môžete si pozrieť všetko, prečítať. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi e-mail siriustarot2020@gmail.com a rada vám odpoviem na všetko, čo vás môže zaujímať o mojich službách. Taktiež na mojej web stránke siriustarot2020.com sa môžete prihlásiť na bezplatný newsletter. Prihlásením získate duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia pojmov, energetické cvičenia ako darček hneď prvý deň, vedenú meditáciu zdarma. Stačí, ak počkáte 5 sekúnd na tejto stránke, na akejkoľvek stránke a tam sa vám objaví okienko, vložíte svoj e-mail a ste prihlásení. Odhlásiť sa môžete kedykoľvek. Prajem vám pokojný, liečivý a vedomý jún v energii vody. Ďakujem za vašu prítomnosť. Držte sa, ak máte záujem aj o kozmetiku J.K. Janik. Jarné rituály sú všade opísané, či už na jkjanik.com alebo v mojich newsletteroch. Majte sa krásne. Namaste.